No a čakaj. 15 sekúnd. Ja neviem, však takto nejako a spravilo, že cvak a koniec. Neviem prečo, ale som sa dotkol niečoho, nie, nemohol som sa dotknúť ničoho, len tak som to držal. Ide stále? Mhm. Asi ste stlačili gombíky. Tuto vzadu nie sú žiadne na tejto strane. Pás máš, máš to. Nechaj otvorené okno, však na čo zatvoríš. Brzda, čo nemáš brzdu? Pozeraj, pomaly. Tam pozeraj. Trošku iba. Fúr niečo vypisuješ ani, ale neviem čo. Dobre, cúva. Chuj. Tam jednotko začne svietiť, potom prestane. Thank you.
Vyrovnaj, hej! Kedy chceš? Tak vytoč ku mne, volán. Ešte vytoč a cúvni. Cúvni, jak si mal. A teraz vyrovnaj. Naspäť. To ešte nahráva stále? Hej. Musím zvedať, tam túto čo vypustil, tam, je, to je oný.